Príjemný podvečer, vážené diváčky, vážení diváci. Dovoľte mi privítať vás na seminári a diskusii na tému k problematike chudoby a sociálnej neistoty na Slovensku v 21. storočí, ktorá je sprievodným podujatím k rovnomenej knihe. Program dnešného podujatia, ktoré pripravilo občianske združenie Pracujúca chudoba a nadácia Rózy Luxemburgovej, otvoria dve krátke prednášky. V prvej z nich Jan Košč, sociálno-ekonomický analytik občianskeho združenia Pracujúca chudoba, predstaví publikáciu a okolnosti jej vzniku. A v druhej prednáške sa bude Martin Halás, ekonóm Inštitútu pre výskum sociálno-ekonomických rizík a alternatív, zaoberať neoliberálnym diskurzom a jeho vplyvom na sociálnu sféru. Následne sa presunieme k panelovej diskusii, pozvanie, do ktorej prijali okrem Jána Košča a Martina Halása aj Ľudmila Kolesárová, projektová manažérka, redaktorka denníka N, a Jan Ruman, politolog z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Po prednáškach aj panelovej diskusii bude priestor pre vaše otázky, ktoré, prosím, neváhajte priebežne posielať buď prostredníctvom Zoomu alebo Facebooku. Rád by som teraz poprosil Joanu Gviazdeckú, riaditeľku pražskej pobočky nadácie Rózy Luxemburgovej, o úvodné slovo. Dobrý deň všem účastníkom a účastnícim dnešného semináře a diskuse. Srdečne vás všechny zdravím z Prahy. Na úvod bych chtěla poděkovat iniciativě Pracující chudoba a osobně Janovi Koščovi za přípravu dnešní akcie a za editaci publikace, která se věnuje tak důležité problematice chudoby a sociální nejistoty na Slovensku. Téma chudoby není populární, nepatří do mainstreamu ani na první stránky novin. Chudoba je vnímaná jako zahambující a budí pocit našej spoluodpovědnosti. Politiky a političky se diskusím o chudobě vychybají, přestože se na své místa v parlamentu nebo v zastupitelstvu dostávají často díky hlasům chudých lidí. Vidní bezdomová se politika nezabývá tým už vůbec. To není atraktivní voličská skupina. Tito lidé často nemají trvalé bydliště, nemají identifikační dokumenty a neúčastí se vole. Velmi mě zaujalo, že autoři a autorky publikace se venuje chudobě v různých jejich podobách. Píšu nejen o lidech bezdomova, ale také o matkách samoživitelkách, o chudých pracujících a jejich dětech, o Romách a Romkách, a hlavně, že o této tématu píšu s pocitem té spoluodpovědnosti, která v naší společnosti často chybí. Všichni se ještě pamatujeme argumentaci z počátku 90. let, kdy naše země přijel neoliberální diskurs. Nezaměstnaní a chudí lidé byli představováni jako ti, kteří si takový nešťastný osud zasloužili. Dneska už bychom ale měli z istotu vědět, že tento přístup nebyl správný a že všichni bez výjimky jsme zodpovědní za to, jak naše společnost vypadá a jak se v ní žije, taky tím nejvíc zranitelným. Jsem přesvědčena, že dalším důležitým posláním této publikace je výzva, abychom věnovali větší pozornost naší budoucnosti a nežili falešnou iluzi, že v budoucnu bude lépe než nyní. Ještě jednou děkuji moc Janovi a všem autorkám a autorům za věnovaný čas tak důležitému tématu. Ďakujem veľmi pekne a teraz by som rád slovo posunul Jánovi Koščovi s jeho úvodnou prednáškou. Nech sa páči. Dobre, takže sa mi podarilo zapnúť mikrofón, ospravedlňujem sa. Dúfam, že vidíte moju prezentáciu. Takže začal by som v prvom rade, takisto by som chcel poďakovať všetkým autorkám a autorom, ktorí sa na tejto publikácii podieľali, pretože naozaj dali do toho srdce aj svoje vedomosti. A takisto by som chcel poďakovať svojmu spolueditorovi Janovi Rumanovi, ktorý mi vo veľa veciach pomohol a poradil.
Dobre, takže v podstate by som na úvod vám pustil video, na ktorom sa podielali niektorí autori a takisto aj editori našej knihy. Som spolueditorom knižnej publikácie k problematike chudoby a sociálnej neistoty na Slovensku v 21. storočí. Táto publikácia vychádza aktuálne práve teraz a ja spolu aj so ďalším spolueditorom Janom Košťom verím, že táto knižná publikácia pozitívnym spôsobom ovplyvní povedomie o chudobe na Slovensku a možno, že sa podarí jej rozvíjiť nejakú diskusiu. Téme chudoby sa venuje viacero výskumníkov na celom Slovensku, takže ktorí upozorňovali už desiatky rokov na koncentráciu chudoby v tom súvislom páse východ-juh Slovenska. Ja som prichádzala na GEMER s tým, že už som vedela, že vlastne je to nejaká časť, ktorá má určitú mediálnu povesť. Ľudia, ktorí tam predtým pracovali, vlastne tam už prichádzajú, aby tie miesta rozoberali. A sú veľmi ako pripútaní k pôde a k nejakému typu práce, ktorú tam prirodzene mali a nie je to také jednoduché ich z toho vyviazať a povedať im, že teraz ste slobodní, choďte a hľadajte si prácu, môžete byť, kým len chcete byť, lebo je to veľmi ťažké, je to špeciálne ťažké pre ľudí, ktorí sú viacnásobne znevýhodnení. Som presvedčená, že ten pocit hanby za chudobu, alebo nejaký ten ako pocit, že hovoriť o svojom nízkom príjme, priznať sa k svojmu nízkemu príjmu súvisí v podstate s kapitalizmom, pretože základom kapitalizmu je, že každý zajtra môžeme byť milionár, len sa málo snažíme. Pokiaľ máme takmer 20% ľudí ohrozených chudobou, tak to asi nebude individuálnym zlyhaním, ale musí to byť nejaký systémový problém. Ja si myslím, že práve je veľmi dôležité nazerať na chudobu aj z rodového hľadiska. To znamená, že nielen ako keby triedenie podľa muži, ženy, ale samozrejme nazerať na to vlastne, že aké faktory, aké spoločenské nastavenia alebo štruktúry vlastne túto chudobu mužov a žien osobitne spôsobujú. Mne to prišlo také úplne prirodzené, že hovoriť aj o nerovnosti, alebo v prvom rade o nerovnosti, lebo chudoba je niečo, čo má aj svoj protipol a to je bohatstvo, ktoré je v tej spoločnosti prítomné a bez neho sa nedá o chudobe hovoriť. Ľudstvo rozmýšľa nad tým, že dobije Mars a bude ho kolonizovať a pritom nemáme vyriešenú jednu zásadnú vec, ktorou je práve táto chudoba. Budú nejaké aj fyzické výtlačky, ktoré budeme distribuovať do knižníc, médiám, nejakým odborníkom, ale PDF verzia bude umiestnená na internete a bude voľne k stiahnutiu tak, aby si ju mohol hocikto pozrieť, prípadne vytlačiť. Dobre, takže keď môžem pokračovať, tak v podstate prečo sme sa rozhodli túto knihu dať dokopy a vydať ju, tak bolo tam viacero dôvodov. Často počúvame kde kade rôzne veci o chudobe, že tí, ktorí sú chudobní, sa vlastne nesnažia, nepracujú na sebe alebo sa nejakým spôsobom nevzdelávajú. No ale ako už bolo povedané aj v tom videu, keď je naozaj tak veľa ľudí ohrozených sociálnym vylúčením, sociálnou neistotou a pod hranicou chudoby, tak to nemôže byť individuálny problém, ale naozaj je to systémová vec. Ďalšia vec, alebo ďalší dôvod pre to, aby sme túto knihu vydali, bola tzv. Skrytá chudoba. Je to o tých ľuďoch, ktorí sa nejakým spôsobom snažia ako keby
vybrať z tej vybrať sa z tej množiny. Sami seba nepovažujú za chudobných, ale pritom naozaj trpia na chudobu alebo na sociálnu neistotu. Možno si všimnete, alebo ste si všimli, každý rok okolo Vianoc médiá dávajú množstvo rôznych reportáží o Vianoc, o chudobe, o chudobných ľuďoch, ako trpia, ako majú nedostatok, a zbierky sa robia okolo Vianoc alebo sviatkov a tak ďalej. Ale toto nie je riešenie chudoby, toto je nejaký ad hoc prípad, ktorý si vyberieme, a tým, že tam pošleme nejaké darčeky, tak ho kvázi vyriešime, ale tým sme nevyriešili systémovo ten problém, prečo sa tieto rodiny do tohto problému dostali. Takisto si myslíme, že existujú riešenia. Je síce ich ťažké mnohokrát presadiť, ale je potrebné o nich hovoriť, preto sme aj v našej knihe aj tieto riešenia nejakým spôsobom predstavili. Takisto problémom je aj sociálny systém na Slovensku, ktorý trpí na mnohé nedostatky, ktoré takisto v knihe rozoberáme. Veľkým problémom na Slovensku sú obrovské regionálne rozdiely, ktoré máme najvyššie v OECD. No a samozrejme aj prekarizácia práce, ktorá je takým novodobým strašiakom, má svoje negatívne dopady, a aj o tomto sme hovorili. Knihu sme od začiatku chceli poňať v takom, tak povediac, hybridnom móde. Na jednej strane sme chceli, aby bola publikácia prepracovaná, teda aby mala aj svoju akademickú hodnotu. V tomto smere sme si ale uvedomovali, že na túto tému vyšli už v minulosti výborné publikácie, napríklad monografia Chudoba a deprivácia na Slovensku od docenta Tomáša Želinského v roku 2014, alebo zborník Chudoba v slovenskej spoločnosti z roku 2006, ktoré sme, čo sa týka akademickej úrovne, ani nemali potrebu nejakým spôsobom prekonávať. Preto sme sa okrem akademickej kvality zamerali aj na istú prístupnosť pre, povedzme, bežného čitateľa. Našim zámerom bolo, aby sme túto tému dostali do verejnej debaty, ako sa hovorí, aj do tých krčiem a obývačiek, kde sa tieto témy väčšinou nepreberajú. A v tomto smere podľa nás nestačí len kvalitný akademický obsah, ale musíme sa zamerať aj na istú mieru popularizácie tejto témy. Na knihe spolupracovalo dokopy 12 autorov. Len tak narýchlo to preberiem. Pán Daniel Gerberi sa venoval aspektom chudoby, chudobe detí a medzigeneračnej reprodukcii chudoby. Pán Peter Daumner popísal problematiku chudoby v ére antropocénu, pričom sa venoval úlohom politickej filozofie v tomto kontexte. Filozof Peter Takáč vo svojom príspevku riešil nerovnosť ako jednu z hlavných príčin chudoby. Ja som sa vo svojom príspevku venoval sile a nastaveniu slovenského sociálneho štátu a sociálneho systému. Pán Ruman popísal zrod a vzostup prekariátu v kontexte dosahov prekarizácie práce. Pán Anton Marcinčín ako bývalý splnomocnenec vlády pre menej rozvinuté regióny a súčasný šéf organizácie Regionálny rozvoj Teraz sa venoval práve regionálnym nerovnostiam a z toho plynúcich problémov. Alena Krempášská píše o nevyhnutnosti získania podpory verejnosti, ak chceme skutočne ako spoločnosť chudobu a sociálnu neistotu riešiť. Pani Barbora Holubová z Celzy sa vo svojom príspevku venuje rodovej nerovnosti a chudobe žien. Pani Ľudmila Koresárová popisuje svoje dlhoročné skúsenosti a zážitky z práce pre neziskovú organizáciu, ktorá pracuje s deťmi postihnutými sociálnou neistotou a chudobou v dôsledku ochorenia člena rodiny, a v druhej časti svojho príspevku sa venuje problematike chudoby jednorodičovských domácností, ktoré takisto patria medzi tie skryté formy chudoby. Potom dámy Petra Červená a Alexandra Károva z občianskeho združenia Vagus vo svojom príspevku hovoria o problematike ľudí bez domova a ceste von, ktorou je zabezpečenie bezpečného bývania. No a Zuzana Keplová má v našej publikácii dva príspevky. Jedným je opis situácie na Južnom Gemeri, kde tamojší obyvatelia trpia nielen na fakt, že žijú v okrese postihnutom regionálnou nerovnosťou, ale sú postihnutí aj dvojitou diskrimináciou. Nakoľko ako maďarskí hovoriaci Rómovia majú obrovský problém so získaním dlhodobo udržateľnej práce.
druhý príspevok od tejto autorky je akýmsi literárnym pohľadom na dôsledky chudoby, na zdravotný psychický stav ľudí postihnutých chudobou. Publikáciu zatvára obrazová príloha, v ktorej sa autorky a autori fotografií pokúsili ukázať chudobu a sociálnu neistotu v možno hmatateľnejšej podobe, ako keď to robíme prostredníctvom textov, grafov a štatistík. Čiže z môjho pohľadu to doplňa tie predchádzajúce príspevky jednotlivých autoriek a autorov. Na záver v podstate som si dovolil uviesť dva citáty, ktoré sa nachádzajú aj v knihe. Jeden je od Konfúcia a jeden od vydavateľa našej publikácie, predsedu občianskeho združenia Pracujúca chudoba, ktorých týmto pozdravujem, aj keď Konfúcia už asi len na druhý svet. No a samozrejme, chcel by som poďakovať za pozornosť tejto mojej krátkej prednáške a v prípade, že máte akékoľvek otázky, neváhajte sa na mňa obrátiť, rád ich zodpoviem. Takže odhlásim. Jan, ďakujem veľmi pekne za tvoje predstavenie publikácie a motivácie k jej vzniku. A slovo by som teraz rád posunul Martinovi Halásovi, ktorý bude rozprávať o neoliberálnom diskurze a jeho vplyve na sociálnu sféru. Ďakujem veľmi pekne za slovo. V prvom rade by som chcel poďakovať autorom publikácie, aj teda nadácii za to, že vôbec mala odvahu takúto publikáciu dať dokopy a dúfam, že budem aspoň trošku takým malým sparring partnerom všetkým vás, čo ste sa podielali na tejto publikácii. Ja som si pripravil, keďže som ekonom, takú prezentáciu, ktorá je kombináciou, by som povedal, také tej filozoficko-sociologickej časti s tou časťou ekonomickou a dúfam teda, že každý si tam bude vedieť nájsť to svoje. V zásade by som sa rád venoval neoliberálnemu diskurzu a to, ako sa prejavuje vlastne na Slovensku. A on sa bohužiaľ teda prejavuje dlhodobo. A tá téma alebo tá problematika, ktorá by bola ako keby ťažisková, sú seniory, chudoba v tom segmente seniorov a nadväznosti na to vlastne dlhodobá starostlivosť. Ako sa vlastne prejavuje na Slovensku tento neoliberálny diskurs? On sa bohužiaľ teda, ako som spomínal, prejavuje dlhodobo a zavádza, povedal by som, taký nový sociálny poriadok. Tento nový sociálny poriadok je založený na predstave nejakej spoločenskej zmluvy, ktorá vymedzuje fungovanie spravodlivej spoločnosti, avšak musíme povedať, že bohužiaľ táto nejaká imaginárna zmluva zabúda na tých, ktorí na nej fiktívne neparticipujú. To znamená seniori, občania so zdravotným postihnutím, zamestnaní, ktorí pracujú za nízke príjmy, sociálne vylúčení, viacpočetné rodiny alebo rodiny s jedným živiteľom. Pripomíme si zároveň, že slovenskí neoliberálni zástupcovia prišli opakovane napríklad s návrhom na zrušenie minimálnej mzdy, ktorú priamo vinia za nárast nezamestnanosti. Takisto návrhy na podmieňovanie sociálnych dávok, tzv. Aktivizačné opatrenia, ktoré sú však podľa mňa de facto podobou nútenej práce. Ako trefne poznamenáva Keller vo svojej práci, zle platená práca nie je zdrojom sociálneho zabezpečenia, ale ich vzťah sa práve prevracia a aj minimálna sociálna dávka sa podmieňuje vykonávaním akékoľvek práce. V zásade teda môžeme povedať, že na Slovensku sa dlhodobo sociálna kohézia a solidarita oslabujú ruka v ruke s velebením zisku, výkonu, úspechu a bohužiaľ táto frustrácia sa vybíja v negatívnych postojoch najmä proti Rómom, ktorí sú dávaní ako nejaký zástupný objekt a ktorých spôsob života sa vníma ako parazitujúci na sociálnom systéme. Pandémia nám zároveň ukázala nové podoby tohto neoliberálneho diskurzu a vzniká tu obrovské napätie napríklad medzi právom na zdravotnú starostlivosť občanov, verejnou ochranu verejného zdravia alebo aj obmedzovaním slobody. Čiže toto sú také tie základné výzvy, ktoré ja by som videl, že by mala spoločnosť v rámci tohto neoliberálneho diskurzu riešiť. Na čo som sa zameral a čo by som vám chcel skrátke ukázať, sociálne ľudské práva a služby vo verejnom záujme štátu a ich privatizácia.
čo je to sociálny štát, ďalej veci, o ktorých sa možno vôbec ani nehovorí, ako je alimentačná povinnosť a posudzovanie majetku, výdaje na sociálnu ochranu, ktoré sú vitálnou funkciou štátu, definovanou dokonca aj Európskou úniou. A potom vlastne na konci by som vám aj rád ukázal nejaké tabulky ekonomické a prepočty, čo sa týka seniorov, chudoby a aký je vlastne ich dopad na dlhodobú starostlivosť. Ak si zoberieme teda ľudské versus sociálne práva, ja som si dovolil niektoré teda tie slajdy aj rozpísať, aby to nebolo len také nudné moje hovorenie. Tak v otázke teda tých základných ľudských práv a slobod, ako máme napríklad právo na život, slobodu, právo na vlastníctvo a podobne, v rámci tých sme prijali konsenzus, že ide o tzv. Univerzálne práva. Ale takýto konsenzus bohužiaľ nepanuje v otázke sociálnych práv, pretože kým na jednej strane tieto liberálne ľudské práva a slobody sú pre jednotlivca vymáhateľné a narokovateľné ústavou, v prípade sociálnych práv ide o ich uplatnenie viac menej ako nejakých legislatívnych princípov, ktoré majú formovať práve sociálnu politiku štátu v zmysle jeho reálnych hospodárskych a ekonomických možností. Práve preto sa stávajú tak tieto sociálne práva prirodzene predmetom zápasu medzi rôznymi politickými ideológiami a ich zavádzanie a implementácia je problematická. V prípade sociálnych práv má štát isté záväzky poskytnúť nejaké služby a plnenie nositeľom týchto práv. Tieto práva sú zakotvené v mnohých medzinárodných dokumentoch, ktoré už v podstate prijalo aj Slovensko, napríklad sociálnu kartu už v roku 1998. Bohužiaľ sa však neimplementujú do praxe a stávajú sa teda predmetom týchto sporov, jednak pri zavádzaní, ale aj jednak pri výklade a uplatňovaní do praxe. V zásade však môžeme povedať, že služby vo verejnom záujme, a tu hovoríme napríklad aj v ústave o práve na vzdelanie, na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, dlhodobá starostlivosť ako taká, právo na dôstojný život, primerané hmotné zabezpečenie a podobne, sú vlastne v zmysle rozhodnutia Európskeho parlamentu z júna 2011 záväzné pre všetky členské krajiny a tieto práva sú definované ako práva vo verejnom záujme štátu a preto sú pre každý štát vrátane Slovenska a pre jeho občanov aj nárokovateľné. Čo to v praxi znamená? Znamená to to, že my sme si bohužiaľ časť týchto verejných služieb alebo služieb vo verejnom záujme štátu sprivatizovali. To znamená, štát ich na jednej strane garantuje v ústave, na druhej strane ich výkon preniesol aj na súkromnú sféru. A tam práve vzniká to trenie potom vo výkone tých sociálnych práv smerom na občanov. Ja to budem tak postupne sumarizovať a hovoriť vám a potom, ak by boli náhodou nejaké otázky, tak vás poprosím sa na ne pýtať. Pán Halas, nech sa páči. Keď môžem, stále vidíme len prednú stranu prezentácie, prepáčte. Aha. Dobre, ospravedlňujem sa. Je to lepšie teraz, alebo nevidieť? Áno, teraz vidíme okno. Dobre. Ľudské versus sociálne práva. Dobre, takže sa ospravedlňujem. Tu tá prezentácia potom bude predpokladám verejne dostupná, takže ospravedlňujem sa. Dobre, takže prešli by sme teda k ďalšiemu slajdu a ten vlastne hovorí o... Toto je taký pre mňa slajd, to, čo nazývame, že sociálny štát. A tu máte z knihy Pikettyho vlastne daňové výnosy v krajinách od roku 1870. V podstate môžeme hovoriť, keď tam vidíme na tej časovej osi, o tom, koľko jednotlivé štáty, je tam vybraté Švédsko, Francúzsko, Veľká Británia, USA, vybrali na daňových a odvodových výnosoch a respektíve koľko potom prerozdeľujú na rôzne programy. Aktuálne môžeme povedať, že posledných 20 rokov to v týchto všetkých štátoch funguje tak, že je to vlastne na spodu napísané, polovica peňazí v rámci výdajov na sociálnu ochranu ide na zdravotnú starostlivosť a vzdelanie a druhá polovica na vlastne dôchodky a na platby dávok. A tieto výdaje na sociálnu ochranu, ako som spomínal, sú definované vlastne Európskou úniou, ktorá hovorí, že sú to také tie vitálne výdaje, ktoré vynakladá každý štát v rámci toho, čo nazývame ľudovo, že sociálny štát,
To znamená, to sú tie výdaje, ktoré vlastne majú pokrývať tie základné funkcie, ktoré štát má. Slovensko bohužiaľ bolo, keď sa pozrieme spätne napríklad v roku 2008 až 2012, úplne na chvoste krajín Európskej únie z pohľadu výdavkov na sociálnu ochranu, keď sme vynakladali iba niečo okolo 12% z HDP. To porovnanie k HDP ja považujem ako keby také najrelevantnejšie, keďže je to vlastne porovnanie s tým, čo štát je schopný vyprodukovať. Aktuálne sme stále v tej druhej polovici a ten priemer Európskej únie je okolo 20%. My vynakladáme vlastne posledných 5 až 7 rokov menej o 3% približne z HDP, ako vynakladá, ako je priemer krajín Európskej únie. Čiže je to okolo 17%. Pre porovnanie Dánsko, ktoré má rovnaký počet obyvateľov, vynakladá až 25% HDP. Takže keď sa bavíme vlastne o chudobe a keď sa bavíme o tom, že či Slovensko dostatočný objem peňazí vynakladá pre svojich občanov na to, čo voláme služby vo verejnom záujme štátu, tak musíme bohužiaľ konštatovať, že nie. A to je možno práve ten kľúč, kde by vlastne vedeli politici alebo kde by to zriadenie, ten štát vedel prispieť k tomu, aby sa riešila chudoba na Slovensku. Ak si zoberieme potom znova ten pomer zdravotná starostlivosť a vzdelanie na jednej strane a dôchodky a platby dávok na tej strane druhej, tak vlastne vidíme, že ak si zoberieme približne, že HDP Slovenska je niekde na úrovni 92 miliard eur, zoberieme, že je to 100 miliard, tak každé percento je 1 miliarda eur. Čiže ak sme dneska pod priemerom krajín Európskej únie o 3%, čiže o 3 miliardy, tak môžeme povedať, že každý rok, a to je vlastne deficit, ktorý vzniká každý rok, vynakladáme na tieto služby vo verejnom záujme o 3 miliardy eur. Myslím si, že je to obrovská čiastka a myslím si, že je to čiastka, ktorá by si zaslúžila pozornosť aj politikov, tak aby sa vlastne zlepšila chudoba na Slovensku. A ďalšou oblasťou, ktorú by som rád rozobral a povedal, je alimentačná povinnosť. Vidíte prosím ten slide, áno? Alimentačná povinnosť a posudzovanie majetku je niečo, o čom sa veľmi nehovorí na Slovensku. V zásade to znamená asi toľko, že štát postupne prenáša určitú časť zodpovednosti na rodinu, alebo teda na rodinných príslušníkov. Ono sa to deje dlhodobo, musím povedať, že v podstate od roku 89 sa to deje dlhodobo a prenáša sa to rôznymi takými malými krôčikmi do legislatívy, ktorú máme na Slovensku. Napríklad v oblasti dlhodobej starostlivosti, ktorej teda by som sa chcel ďalej venovať, to znamená starostlivosť o tých, ktorí sú buď už seniori, ale sú nejak, alebo teda zdravotne ťažko postihnutí, sa to prejavuje tým, že v zákone je povinnosť rodiny financovať prijímateľa sociálnych služieb. To znamená, že ak je niekto sociálne odkazaný, tak a nemá dostatočné množstvo finančných prostriedkov, čo ďalej si ukážeme, že teda v systéme, kde 32% seniorov poberá starobné dôchodky, ktoré sú pod hranicou chudoby, vôbec nie je problém nemať vlastne na to peniaze, tak vlastne rodina musí podľa zákona prebrať túto zodpovednosť. A v praxi to znamená napríklad to, že ak by som ja mal dve školopovinné deti a mal by som rodičov, ktorí potrebujú túto dlhodobú starostlivosť a nemajú na ne finančné prostriedky, tak aj napriek tomu, že mám vyživovaciu povinnosť na moje dve školopovinné deti, musím podľa zákona platiť túto starostlivosť o rodičov. Tých príkladov je tam či už posudzovania majetku alebo tej alimentačnej povinnosti podstatne viacej. Vytiahol by som ešte jeden, ktorý už našťastie neplatí, ale platil nejaký čas. A to bolo vlastne posudzovanie majetku v oblasti sociálnych služieb v minulosti, keď vlastne každý prijímateľ, ktorý mal majetok vyšší ako 10 tisíc eur, čo v tom čase, tých myslím 6 rokov dozadu, to bola garáž v Bratislave, musel si platiť celý tzv. Ekonomicko opravnený náklad na sociálnu službu, ktorý napríklad v tom čase bol v Bratislavskom samosprávnom kraji 1200 eur mesačne. Čiže každý, kto mal majetok a bol odkazaný na sociálnu službu a ten majetok prekračoval 10 tisíc eur, tak bol povinný platiť celý ekonomicko opravnený náklad, ktorý v tom čase napríklad v tom Bratislavskom kraji bol 1200 eur.
Ďalšou samostatnou kapitolou v rámci posudzovania majetku sú zdravotne ťažko postihnutia ich rodiny alebo teda rodiny príslušníci, kde v zásade platí, že čím sú teraz v úvodzovkách bohatší, tak tí majú nižší nárok na kompenzačné pomôcky. V praxi to funguje tak, že v zákone stanovené sú určité príjmové hladiny, ktoré keď prekračuje takáto osoba, ktorá potrebuje kompenzačnú pomôcku, tak sa považuje za bohatú, to znamená, že kráti sa jej tento príspevok od štátu na tú zdravotnú pomôcku. Toto by som na tieto skutočnosti, na túto alimentačnú povinnosť a posudzovanie majetku sa veľakrát zabúda a bol by som rád, keby sa dala aj do kontextu s chudobou, pretože si myslím, že je to jeden z významných faktorov, ktoré prispievajú teda k chudobe. V tých ďalších slajdoch vám ukážem vlastne výdavky na dôchodky a ukážem vám nejaké slajdy, ktoré sú z ministerstva práce na trošku také zorientovanie sa, čo sa týka problematiky seniorov a pripravil som vám aj analýzu vlastne dôchodkov starobných k 31.12.2021. Čiže tento slajd je vlastne slajd z ministerstva práce, keď sa riešil vlastne rodičovský bonus, čo bolo asi 2-3 týždne dozadu, ale tu pekne vidíme, že v roku 2021 išlo na starobné dôchodky 7 miliard. Čiže keď si to dáme do kontextu, tá polovica versus polovica, tak vidíme, že 7 miliard, ale vlastne do sociálnej poisťovne sa v roku 2021 nalialo 9,5 miliardy. Z toho išlo 1,1 miliardy na druhý pilier, čo je vlastne priebežný pilier, ktorý na Slovensku je úspešný a na rozdiel od krajín, ako sú Čechy, Maďarsko a Polsko, si do neho nejakým spôsobom odkladajú ľudia peniaze. Odliadnúť teraz od toho, a nechcem hovoriť o tom, či druhý pilier áno alebo nie, ale toto je vlastne obrovská čiastka, tá 1 miliarda, ktorú každý rok ukrajujú tieto fondy a odkláňajú vlastne od výplaty starobných dôchodkov. Ministerstvo práce dokonca vyčíslilo, že ak by sme zrušili druhý pilier, a toto hovorím, to sú údaje, ktoré sú asi 3 týždne dozadu, tak by sa mohlo 1,1 milióna starobných dôchodcov zvýšiť okamžite dôchodok o 87 eur mesačne, alebo v priemere o 17% každý starobný dôchodok. Ja vám v tom ďalšom slajde ukážem, ako sa tie dôchodky vyvíjajú a v akom sú stave. Ďalší ten údaj, ktorý dala k tomu ministerstvo práce, bolo, že v prípade, že by sa napríklad zrušil dôchodkový systém druhý pilier, tak 50 rokov by sa udržateľnosť dôchodkového systému vôbec nezhoršila, respektíve malo by to vplyv 0,6% HDP. Prečo to hovorím, ak sa bavíme o problematike seniorov a o problematike ich starobných dôchodkov? A prehodím už ten ďalší slajd, ktorý vám musím takto aj ukázať, ako funguje, lebo je taký trošku neprehľadný, tak by nám to výrazným spôsobom pomohlo riešiť chudobu v segmente seniorov. Posledný dostupný údaj, ktorý máme z EU sílku Slovenska, je 435 eur mesačne pre jednoosobovú domácnosť. Keď som hovoril o tých sociálnych právach, tak sociálne práva sú vlastne individuálne práva. Tu je jeden problém, ktorý vlastne sa dotkla, alebo bol teda dotknutý aj v knihe, že to posudzovanie EU sílok je také, aké je. Z môjho pohľadu nie je nikde garancia dotácie príjmu, ak jednoducho senior dostane, a máme tu na tejto ľavej strane dôchodky, ktoré sú do tých 435 eur, a vidíme, že tých seniorov je 358 374, čiže z vyše 1 milióna seniorov máme, každý tretí senior má vyplácaný starobný dôchodok pod hranicou chudoby, ktorú Slovensko oficiálne deklaruje na Európsku úniu. Ak si zoberieme invalidné dôchodky, tak z tých 227 tisíc je až 82%. Hej. Keď si do toho zoberieme situáciu, ktorá je vlastne v tomto segmente tých zdravotne ťažko postihnutých, majú horší teda prístup k práci, respektíve pri tých vyšších stupňoch postihu je problém sa zamestnať a nie je tam ani nejaká reálna vymáhateľnosť smerom na zamestnávateľov, tak naozaj situácia týchto 228 tisíc invalidných dôchodcov alebo teda zdravotne ťažko postihnutých z pohľadu chudoby je pre mňa naozaj neúnosná. Ja som aj ďalšie porovnanie, ktoré sa týka spotrebného koša na rok 2021. Je to spotrebný koš,
ktorý je včlenený podľa štatistického úradu Slovenskej republiky. A vidíte tu jednotlivé položky a vidíte tu váhu. Máte tu potom vlastne príjmy tých 505 eur, to je vlastne priemerný dôchodok ku koncu minulého roku a vidíte tu, že dôchodca, ktorý poberá priemerný dôchodok, tak môže mesačne na potraviny vynaložiť 103 eur. Pri dôchodku 453 je to len 92 eur. A máme tu vlastne aj tých 334, čo je minimálny dôchodok, tak takýto dôchodca si môže dovoliť mesačne na potraviny podľa spotrebného koša štatistického úrada by naložiť iba 68 eur. Mesačne vydelte si to 30 dňami, čiže to sú katastrofálne čísla. Zoberte si, že napríklad na tých minimálnych dôchodkov je vyplácaných z toho 1,1 milióna okolo 13%. Myslím, že to bolo 143 tisíc minimálnych dôchodkov. Je pravda, že týchto 334 je najmenej, ale naozaj tie minimálne dôchodky nie je tu veľký rozdiel. Keď si tu zoberete jednotlivé položky, nemáte tu vôbec náklady na sociálne služby a to je to, k čomu som sa chcel dostať. Ak si zoberiete tie dôchodky, ktoré som vám aj ukazoval v rámci toho sledovania za sociálne poisťovne, každý tretí dôchodca s dôchodkom pod hranicou chudoby. Dneska máme aktuálne na Slovensku okolo 125 tisíc osôb, ktoré potrebujú tzv. Dlhodobú starostlivosť. Ak im vypláca štát takéto nízke dôchodky, tak a predstavíme si, že by sme si z takéhoto dôchodku mali platiť napríklad starostlivosť o pateru alebo zariadenie sociálnych služieb, tak je to naozaj nepredstaviteľné. A keď sa potom vrátim k tomu slajdu, ktorý som vám ukazoval z pohľadu tej alimentačnej povinnosti, tak to nám naozaj vystáva potom otázka, že kto to zaplatí. Pretože ak si zoberieme, že senior by mal dôchodok napríklad tých 505 eur a zariadenie sociálnych služieb by tých 500 eur nechal a ako náklad, ktorý si platí a plus teda potrebuje asi aj nejakú stravu, nejaké lieky, nejaké zdravotné pomocky, tak naozaj tá alimentačná povinnosť, ktorá je daná do zákona, je zbavovaním sa zodpovednosti a vlastne prenašaním celé tie zodpovednosti v rámci chudoby a v rámci teda tejto problematiky na rodinu. Takže bohužiaľ, aby som doplnil takú nadstavbu, že netýka sa to teda len tých našich seniorov, ale týka sa to naozaj aj tých rodín, ktoré vlastne to spolufinancujú. Na tom predposlednom slajde som vám dal také nejaké údaje, ktoré ešte by som rád uviedol do tejto problematiky. A to je 40 eur denne a 10 tisíc. My vynakladáme na dôchodky starobné síce veľa peňazí ročne, ale napríklad vynakladáme 40 eur denne na väzňa. A tých väzňov je 10 tisíc. A na seniora zariadenie sociálnych služieb nevykladáme ďaleko toľko prostriedkov. Zväčša je to okolo 350 eur mesačne, ktoré platí štát za takéhoto seniora versus 1200 eur, ktoré platíme za väzňa. Prepáčte, že možno dávam porovnania, ktoré sú pre niekoho neporovnateľné, ale pre mňa je to aj nejaká otázka priorita úcty voči občanom. 100 miliónov eur ročne je čiastka, ktorú sme vyčíslovali a vyčíslujeme každý rok, že sa znova štát zbavuje zodpovednosti. Sú to vlastne úkony, ktoré by v rámci zdravotnej starostlivosti mali byť preplácané napríklad z zariadenia sociálnych služieb a ktoré, ak ste v nemocnici, tak ich platí vlastne štát alebo sa platia zo zdravotnej poisťovne, ale ak ste zariadení sociálnych služieb, tak práve ich platíte v tom poplatku, ktorý platíte zariadeniu. Robila sa jedna veľká analýza, v rámci ktorej sa mapovali tieto výkony, sú to tzv. Ošetrovateľské výkony a oni aj napriek tomu, že sú čiastočne preplácané, štát na nich každý rok šetrí okolo 100 miliónov eur. A to sú napríklad teda peniaze, ktoré by mali platiť zdravotné poisťovne, ale platia ich prijímatelia sociálnych služieb a ich rodinní príslušníci. Týchto 87 eur mesačne a 17% všetkým, to sú vlastne tie dôchodky, to je ten údaj, ktorý vyčíslilo ministerstvo práce, že ak by sa napríklad zrušil druhý pilier alebo respektíve prestali by sa tie peniaze zo sociálnej poisťovne odvádzať do tohto piliera a bolo by možné takýmto dramatickým spôsobom navýšiť pre všetkých 1,1 milióna seniorov na Slovensku dôchodky.
Toto slovo deinstitucionalizácia je veľmi dôležité slovo, pretože ono sa veľmi, aj dneska som čítal taký článok, Bratislavský samosprávny kraj stojí ako prioritu, len ono sa to tak veľmi zamieňa, že to je vytváranie komunitných centier. Deinstitucionalizácia je právo slobodného výberu prijímateľa sociálnej služby na finančne a miestne dostupnú zdravotnú sociálnu starostlivosť. Znamená to asi toľko, že Slovensko je jediné z okolitých štátov, ak rátame Rakúsko, Česko, Maďarsko, Polsko, ktoré nemá zavedenú deinstitucionalizáciu. V rámci tejto deinstitucionalizácie vlastne pristúpili všetky okolité štáty k tomu, že neplatia príspevok na sociálnu službu poskytovateľovi, tak ako to je u nás, ale prijímateľovi. A tento prijímateľ sa potom s tými peniazmi slobodne rozhodne, že či si zaplatí starostlivosť doma, v komunitnom centre alebo zariadení sociálnych služieb. U nás bohužiaľ sú všetci títo ľudia odkazaní na to, či nezomrú, dokiaľ sa dostanú v rámci poradovníka do zariadenia sociálnych služieb, alebo sú odkazaní na to, že svojho nízkeho dôchodku si budú musieť zaplatiť opatrovanie, na ktoré veľakrát nemajú. A to potom vytvára následné problémy, ako sú tie, že opatrovateľky odchádzajú do zahraničia, pretože ich nemá kto zaplatiť, pretože nedostávajú tento príspevok v rámci teda týchto sociálnych služieb prijímatelia, ale poskytovatelia. My sme vyčíslovali už dlhodobo a robili sme túto analýzu napríklad aj so Slovenskou komorou sestier a porodných asistentiek, že na Slovensku by mohlo vzniknúť okolo 30 000 nových pracovných miest, pokiaľ by sa tento príspevok dal priamo týmto ľuďom, priamo prijímateľom, lebo napríklad v Čechách je taká skúsenosť a oni to majú zavedené už viac ako 11 rokov. Viac ako 70% prijímateľov sociálnych služieb si zvolilo svoje prirodzené prostredie, to znamená opatrovanie doma, zostali v domácom prostredí. A ono to na konci dňa šetrí prostriedky štátu, pretože naozaj tie zariadenia, sledovali ste tú diskusiu, ktorá prebiehala, sú drahé, nie sú uspôsobené a naozaj to zotrvanie v tom prirodzenom domácom prostredí je pre toho človeka najlepšie. Ten posledný argument, prečo vlastne skúmať chudobu z pohľadu jednotlivca, z pohľadu toho, že teda tie sociálne práva sú individuálne, je to, že aj náš poistný systém je individuálny. To znamená, každý z nás si odvádza dôchodkové zdravotné poistenie, či už sám, alebo za neho odvádza štát. Takže z môjho pohľadu, a to teda si nedovolím, že Martin Halas ide proti Európskej únii alebo proti nejakému výkazníctvu, ale aj tak si myslím, že akékoľvek iné posudzovanie ako posudzovanie na individuálny príjem nie je objektívnym posudzovaním, pretože tak ako na jednej strane povieme, že ak ten príjem domácnosti je vyšší, tak sa rozdelí, tak môžeme takisto povedať, že kto dá záruku na to, že ten príjem sa naozaj v tej domácnosti rozdelí. Takže za to si aj práve myslím, že to posudzovanie napríklad v rámci seniorov a tých každý tretí dôchodok je vyplácaný pod hranicou chudoby, tak naozaj máme dnes aktuálne tretinu seniorov, čiže 358 000 seniorov pod hranicou chudoby. Čiže toto je predposledný slide a ten posledný, ktorý som dal, a prepáčte, že tak možno rozprávam s väčšou kadenciou, snažím sa vmestiť do toho času, ktorý mám, je seniory, zdravotníctvo, ústavné práva. Toto je vlastne problém, ktorý súvisí a za to som ho sem dal s tou dlhodobou starostlivosťou a s tým, čo som hovoril, že ten príspevok na tú sociálnu službu má byť vyplácaný právom tomu prijímateľovi, pretože u nás je bohužiaľ taká situácia na Slovensku, že tieto práva sa končia po 30 dňoch pre seniorov. Neviem, či ste mali tú skúsenosť, ale bohužiaľ každý z nás raz za život má, že sa niekomu z jeho rodiny niečo takéto stane, že zostane odkázaný na sociálnu službu a potom je to vlastne prenášanie takéhoto človeka zo zdravotníckého zariadenia alebo teda od poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, až pokiaľ sa mu teda umožní a nájde nejaké takéto zariadenie sociálnych služieb. Ale bohužiaľ je to práve kvôli tomu, jednak, že nevyplácame ten príspevok a jednak je to aj kvôli tomu, že sme si naozaj sprivatizovali časť tých služieb vo verejnom záujme štátu, či už sociálnych služieb alebo zdravotníctva. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem pekný deň.
Ďakujem pekne pánovi Halásovi za jeho podnetnú prednášku. A ja hneď nadviažem otázkou, ktorá nám prišla z publika. Je to otázka od Petra Takáča, zacitujem. Dobrý večer. Zaujímalo by ma, aký je neoliberalizmus s ústredným politickým projektom posledných 40 rokov, prečo sa k nemu vládnúci politici odmietajú priznať. Je za tým strach priznať sa, akú politiku vyznávajú, a kto z nej prosperuje, a kto na ňu dopláca? Ďakujem. Predpokladám, že ide otázku na pána Halása. Nech sa páči. Pán Halás, mikrofón si zapnite. Áno, pardon. Toto je taká ťažká otázka, lebo už to sklzáva do tej, by som povedal, politiky. Ja som veľmi rád, by som trošku odbočil, že vznikla táto publikácia, lebo napríklad pán Koš veľmi tam intenzívne rozpráva o tých sociálnych právach. A práve to je ten rozdiel sociálny štát versus ten neoliberalizmus, ak sa pozeráme na tie sociálne práva a vlastne na to, že každý ten občan aj podľa ústavy má nárok na určité veci. To primerané hmotné zabezpečenie a ochrana pred chudobou je z môjho pohľadu ten absolútny základ. Čiže tá neoliberálna politika, je to proste o tom, že každý sa snaží si vytvárať to svoje prostredie, len keď by sme sa teda bavili priamo o Slovensku, máme tú stranu, ktorá je plne liberálna, Sasku, pána Sulika, ktorá teda vyznieva tak veľmi sympaticky. Na druhej strane, keď si zoberiete teraz problémy, ktoré boli aj v rámci energetickej krízy, nielen teda energetickej chudoby, ale aj celkovo skrachovali nejaké subjekty koncom roka, ktoré predávali elektrickú energiu a podobne. A potom sa zrazu aj tí ľudia, ktorí sa veľmi bojujú za ten otvorený trh a za to, aby sme tu mali vlastne len tú otvorenú, tú liberálnu ekonomiku, zrazu povedia, že no ale kde je štát? A prečo to nerieši štát? Takže naozaj ten štát je ten, ktorý musí držať tie určité služby. A dnes už vieme a empiricky, že sú určité oblasti, v ktorých jednoducho ten štát nesmie umožniť, alebo nie, že nesmie, ale to, čo sa deje ako keby privátne, napríklad aj v zdravotníctve, to by mal byť určitý nadštandard. Ale pokiaľ máme v ústave, že štát má zabezpečovať zdravotnú starostlivosť, tak jednoducho nemôžeme mať polku toho trhu poskytovateľov súkromných. Neviem, či som odpovedal. Ďakujem pekne za otázku aj za odpoveď. Bude ešte priestor sa samozrejme k týmto témam vrátiť. A predtým, než postúpime k panelovej diskusii, by som rád doplnil, že v programe ste mohli postrehnúť aj pani Zuzanu Kusu. Tá sa však ospravedlnila a bohužiaľ sa k nám dnes večer nemôže pripojiť. V každom prípade však okrem prednášajúcich do panelovej diskusie pozývam aj pani Ľudmilu Kolesárovú a Jána Rumana. A samotnú diskusiu si dovolím otvoriť otázkou, ktorá môže vyznieť trochu banálne, ale myslím, že je dôležitá jednak pre celý ten diskurs o chudobe, o sociálnej neistote. Spôsobov, akým si predstavujeme chudobu, je niekoľko. A preto si myslím, že je vhodné našu diskusiu začať otázkou, čo vlastne znamená chudoba v 21. storočí, pretože zaiste existuje niekoľko jej definícií a niekoľko aj spôsobov, akým je zažívaná v tom skutočnom živote. Takže možno by sme mohli rozdiskutovať otázku, aké je možno to nejaké absolútne vymedzenie chudoby, aké je relatívne vymedzenie chudoby. Pán Halás už niečo naznačil, čo sa týka slovenskej hranice chudoby vo výške 435 eur, ale isté to nie je jediná hranica, ktorá je relevantná jednak pre diskusiu, jednak pre životnú skúsenosť mnohých ľudí. A taktiež pokojne sa môžeme dostať aj k tomu, čo chudoba znamená konkrétne v tom každodennom živote. Takže nech sa páči, priestor pre vás. Ja si vezmem slovo, ak môžem, na úvod. Som málo teoretická, viac praktická, takže možno, že takto aj budem formulovať svoju odpoveď ja. Pre mňa pán Halás vysvetlil chudobu
povedzme na príklade vzťahu príjmov a výdavkov a veľmi, veľmi jasne v číslach konkrétne. A ja to poviem možno, že na základe vnímania toho človeka, ktorý sa chudobný cíti. Ako prvé je to nejaká dôstojnosť ľudská, ktorá je veľmi dôležitá. A keď človek má pocit, že o tú dôstojnosť je oberaný z dôvodov nízkeho príjmu alebo vysokých životných výdavkov, tak to je veľmi závažná vec, ktorou som sa ja v tom živote stretávala. To znamená, že je akoby menej než ostatní ľudia v dôsledku toho, že nemá dostatok peňazí. A to porovnávanie sa s tým okolím, ako keby to okolie malo vyššiu dôstojnosť, tak toto je v spoločnosti veľmi veľký byľak a je to aj svojím spôsobom nebezpečné, lebo všetci by sme mali mať rovnakú dôstojnosť. No a potom samozrejme ďalšie také veci, to už sú v rámci spoločnosti veľmi dôležité, akého veku sa ľudia dožijú. To znamená, že aj ako majú poskytnutú zdravotnú starostlivosť, ale aj sami, ako keby, aký majú životný štýl a životný štandard vďaka tým príjmom, ktoré majú, aby teda dožili sa, mali vysokú mieru dožitia v krajine. Potom veľmi dôležitý prvok je perspektíva mladých ľudí, perspektíva detí, ktoré môžu doštudovať, alebo musia ísť veľmi skoro pracovať, pretože potrebujú oni už zabezpečovať tú rodinu, alebo nemôžu študovať, pretože na to nemajú peniaze a na štipendium im nevíde. Takže toto je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitý faktor. A zároveň ako keby potom sa môžeme pozerať na tú chudobu cez tie skupiny, ale o tom sa budeme ešte rozprávať, cez tie skupiny ľudí, alebo aj geograficky, to znamená cez tie regióny. Ale to vnímanie toho človeka je pre mňa veľmi dôležité. Na to je možné nadviazať otázkou, či je správne z toho dedukovať, že v spoločnosti, v ktorej je viac nerovností, to vnímanie chudoby bude pravdepodobne prenikavejšie však, pretože ak hovoríte o nejakom vzťahovom rozmere tej chudoby. Je prenikavejšie, určite áno. Zároveň, ale chudoba je ako keby, že trošku aj relatívny pojem, dúfam, že nepoviem niečo nesprávne, ale v zmysle, že často sa môže stať, že v súvislosti s ostatnými okolnostiami sa cítia chudobnými aj ľudia, ktorí možno, že chudobnými až tak nie sú, ale v súvislosti s tým, že vidia veľmi bohatých alebo nespravodlivo bohatých, alebo vidia, povedzme, že obohacovanie sa na úkor bežného občana, tak sa cítia chudobnými, hoci tie príjmy, dajme tomu, keby sme to tabuľkovo porovnali, majú dostatočné. A potom zase tí extrémne, extrémne chudobní, a tu môžeme ísť ku marginalizovaným skupinám, si často tú chudobu ako keby, že aj vzhľadom na nedostatok informácií až tak neuvedomujú, alebo si ju neuvedomujú v takých kritériách ako bežní ľudia. Ďakujem pekne. Nech sa páči. No keď môžem, tak ja by som zase, chcel by som doplniť, že v podstate máme rôzne koncepty merania chudoby, máme absolútny relatívny koncept, máme objektívny a subjektívny koncept, ale všetky tieto koncepty alebo spôsoby merania chudoby sú nejakým spôsobom nedokonalé. Pretože keď si zoberieme napríklad hranicu chudoby, hej, aký je rozdiel medzi človekom, ktorý má príjem euro pod túto hranicu a euro druhý človek má euro nad túto hranicu. Ten druhý už podľa tohto konceptu nie je chudobný, ale ten dvojerový rozdiel je o ničom. Pre niekoho, keď má menej, ako je hranica chudoby, ale napríklad býva u rodičov, ktorí ho vyživujú, ktorým nemusí platiť nájom, tak je na tom oveľa lepšie ako ten, čo má o pár eur viac, je nad hranicou chudoby, ale býva sám a ešte živí svoje deti. Čiže tieto veci sa nedajú takto ľahko porovnávať a jednoducho povedať, že títo sú chudobní a títo už nie sú chudobní, pretože jednoducho takto nefunguje. Preto máme tých konceptov aj viac a takisto je treba brať ohľad aj na iné faktory, ktoré na toto vplývajú. Samozrejme je dôležité aj to, ako keď sa bežný človek porovnáva, hej, v tej spoločnosti, v ktorej žije, tak vidí, že ľudia okolo neho žijú na nejakej priemernej úrovni. Hej. Ja neviem, poviem, máme dom, byt, máme auto, máme prácu, tak žijeme, v podstate sa považujeme za tých, ktorí nie sú chudobní. Ale ak máme suseda, ktorý vedľa nás žije a živorí z nejakých dôvodov, tak samozrejme on
sa bude vnímať za chudobného, hoci možno jeho príjem presahuje tú hranicu chudoby. A to isté môže povedať aj milionár, ktorý chodil do nejakého klubu milionárov, má kamarátov medzi milionármi a on troška schudobnel, je už troška bohatší, má už len 100 000 na účte a on sa bude takisto považovať v porovnaní s tými svojimi kamarátmi, s tými svojimi bývalými kolegami za chudobného, pritom on chudobný nebude. Hej. Čiže to je ten subjektívny koncept. Čiže to vnímanie chudoby môže byť rôzne. Problém je ale to, keď chudoba už poškodzuje jednotlivca, ale aj celkovo spoločnosť. Pretože naozaj je to problém nie len tých jednotlivcov, ktorí sú alebo žijú v chudobe, ale je to problém celej spoločnosti, ktorá dopláca na to, že nejaká významná časť spoločnosti žije v chudobe alebo v sociálnej neistote. Ďakujem pekne. Pán Halas, vy ste uviedli údaj o hranici chudoby, ktorá je na Slovensku vymedzená na úrovni 435 eur. Vedeli by ste prosím doplniť, na základe čoho je stanovená práve takto? Tak to sú vlastne údaje, ktoré myslím, opravte ma pán Košťák, nehovorím správne, ktoré sa riešia na tej úrovni EU SILK, to znamená, že je tam nejaké meranie, ktoré je štandardizované pre každú krajinu Európskej únie a vychádza z nejakých príjmov, ale je to de facto tak, ako hovoril pán Košť, to znamená, že to vnímanie môže byť subjektívne. Ja som si práve kvôli tomu ale zvolil tento údaj a zvolil tých seniorov, pretože seniori jednak majú úplne iný spotrebný kôš, ten, čo som vám ukazoval, to znamená u nich napríklad výdaje na bývanie, a teraz sa bavíme veľa o energii, a výdaje na potraviny tvoria skoro polovicu toho spotrebného koša. My sme práve dneska, bolo to ďalšie riešenie, sme dávali, keďže som teda aj členom orgánov nejakých jednoty dôchodcov, sme dávali práve návrh na nejakú mimoriadnu valorizáciu v súvislosti teda s infláciou, ktorá je. A práve za to teda sa vrátim tým seniorom, že u nich to posudzovanie chudoby je naozaj v nadväznosti na to, že veľa z nich potrebuje aj už akési služby opatrovateľské a veľakrát aj tie lieky a veľakrát aj tie potraviny a tie náklady na bývanie sú vyššie ako v tej bežnej domácnosti. Takže toto je ten dôvod, prečo som si ja vybral tých seniorov. Ja ešte, ak by som veľmi rýchlo mohol, aby som si nebral ja veľa toho slova, aby som dal do pozornosti ešte jednu štúdiu, ktorá bola vlastne vo Veľkej Británii, ktorá hovorí o tzv. škále spôsobilosti, capability sete, kde sa vlastne hovorí o tom, že určitá skupina osôb, a patria tu napríklad zdravotne ťažko postihnutí, ale aj ľudia, ktorí majú horší prístup k práci, či už z dôvodu toho, že sú napríklad Rómovia, alebo že bývajú v regiónoch, ktoré tá práca nie je taká dostupná, tak v tejto štúdii z Veľkej Británie sa vlastne hovorí, že priamo vo Veľkej Británii majú títo ľudia zredukovaný prístup o minimálne o 40 až 60%. Čiže ak si zoberieme nejaké dávky, ktoré dostáva takáto rodina alebo takýto človek, tak práve kvôli tomu svojmu znevýhodneniu tam prichádza ešte ako keby k tej ďalšej deprivácii. Takže toto sú zase ďalšie veci, ktoré v rámci tej chudoby my nejak neobsiahneme v rámci toho EU-silku. Takže naozaj to veľakrát musí byť posudzované individuálne, ale je to určite téma, o ktorej treba hovoriť. A ja som veľmi rád, že už si to oslovili aj naši politici, dokonca dnes naša pani prezidentka Čaputová mala prejav, kde vlastne chudobu spomína veľakrát, nielen teda v súvislosti s vyššou infláciou, ale proste ako fenomén, s ktorým musíme na Slovensku bojovať. A ja som veľmi rád, že táto konferencia teda ide takým vzorom, by som povedal. Ďakujem pekne. Ešte by som sa rád obrátil na Jána Rumana s otázkou, ktorá sa týka jeho špecializácie, ktorou je prekariáda, prekérne pracovné podmienky. Ján, čo myslíš, keď hovoríme o prekariáte, je tam na mieste hovoriť, má v tejto súvislosti relevanciu chudoba, alebo je tam dôraz skôr na tom, čo máme v druhej časti publikácií, názvu publikácie aj dnešného stretnutia, a teda sociálna neistota predstavuje v takýchto podmienkach väčší problém?
Ďakujem pekne za slovo. Samozrejme, ten prekariat tiež samozrejme môže súvisieť s chudobou. Tam ide o to, že veľkú koreláciu s tou sociálnou neistotou súvisí neistá práca. Lebo vlastne, ak sa nachádza nejaký človek v sociálnej neistote, znamená to, že vlastne on nevie, či bude mať materiálny dostatok, aby dokázal dôstojne žiť. To znamená, že je to boj s týmto dostatkom, s týmto materiálnym dostatkom a kompenzácia, aby viac menej ten dostatok mal saturovaný, je možná buď tým, že primárny zdroj príjmu je jeho práca. Ak práca je neistá, tak vlastne kde ten príjem môže získať? Môže stávkovať, lotéria a tak ďalej, ale to sú veci, ktoré sú ešte neistejšie ako ten samotný neistý príjem, pokiaľ je vlastne taká situácia. Čiže ak je práca neistá, to znamená, že práca, ktorá je jednorázová, dočasná, práca na skrátený pracovný úväzok, takisto rôzne on-call, to znamená na zavolanie práce, práce, ktoré majú charakter zero hour, to znamená práce, za ktoré človek nedostane vôbec zaplatené. Určité obdobie, niektorí pracujú aj pol roka, ktorí pracujú zadarmo, aby si ich vôbec všimli, že sú vlastne niečím výnimoční, že sú prospešní, prínosní pre ten podnik. A samozrejme, subdodávateľstvo je fenomén aj dnešku, ktorý je tiež spojený so zdieľanou ekonomikou, takzvanou platformovou. Čiže toto sú vlastne neisté práce a z toho plynú aj neisté príjmy. Samozrejme, toto môže spôsobiť, že ten človek sa ocitne pod hranicou chudoby alebo vlastne tým, že vykonáva neistú prácu, nachádza sa v neistej situácii a samozrejme môže to byť pracujúca chudoba, môže to byť trvalá nezamestnanosť, nárazové práce a tak ďalej. Čiže tieto fenomény sú každopádne naozaj vytvárajú nejaký ten dopad na tú spoločnosť a samozrejme na toho jedinca, ale v tomto zmysle aj na spoločnosť, pokiaľ je to príliš v veľkom rozsahu. Práve v súvislosti s prekariátom by sme mohli uvažovať aj o chudobe v prenesenom zmysle, ako povedzme časovej chudobe, k čomu verím, že sa ešte neskôr dostaneme. Teraz by som sa však posunul k tomu, čo bolo už načrtnuté v úvodných prednáškach, a to je to, že často v tej verejnej diskusii sa spomína, že žijeme v historicky najbohatšom období, teda sledujeme pravidelné makroekonomické ukazovatele, ktoré rastú, rastie produktivita, rastie HDP. Otázka je, či to nevyhnutné znamená, že bohatneme, a ak áno, tak či to cítia aj ľudia v každodennom živote. To znamená, ako súvisia tie makroekonomické ukazovatele s tou životnou realitou pracujúcich ľudí, prípadne nezamestnaných ľudí. Keď môžem, tak k tomu by som sa ja vyjadril. Áno, samozrejme, rozpráva sa o tom, ako spoločnosť stále napreduje, rastie nám HDP, všetci bohatneme, čo je na jednu stranu pravda, pretože v nejakom priemere je to naozaj takto. Ten rast HDP alebo celkového bohatstva alebo to tej životnej úrovne je neoškriepiteľný. Pred 50-60 rokmi nebola bežná ani tečúca voda, ani elektrina, ani bývanie na takej úrovni, ako máme. Ale samozrejme, ten rast alebo to zlepšovanie situácie sa netýka všetkých. Hej. Stále je tam nejaká časť obyvateľov, ktorá je z nejakých dôvodov z toho vylúčená. A to je práve z môjho pohľadu problém, pretože keď naozaj ako spoločnosť bohatneme, tak by sme mali bohatnúť všetci, a mali by sme potiahnuť aj tých, ktorí nie sú natoľko šťastní, aby rastli s tou spoločnosťou, alebo nie sú v takej situácii, aby dokázali spolu s tou spoločnosťou rásť. Pretože hovorí sa, že spoločnosť by sa mala posudzovať podľa toho, ako sa dokáže správať k tým najslabším spomedzi seba. A v tomto si myslím, môj súkromný názor je, že ako spoločnosť zlyhávame, pretože tých najslabších nedokážeme vytiahnuť so sebou a na nejakú priemernú úroveň, aby sme naozaj mohli povedať, že bohatneme a sme šťastnejší všetci. Ak môžem teda ja, tak ja súhlasím s tým, že bohatneme a že naozaj sa ako v tejto krajine máme oveľa lepšie, ale práve túto príležitosť nevyužívame možno, že dostatočne presne na to, aby sme vytiahli z toho chvosta životnej úrovne tých ľudí, ktorí v chudobe žijú.
lebo o to máme väčšie ten potenciál, keďže ako krajina bohatneme. A zároveň by sme ako krajina mohli ešte viac bohatnúť preto, lebo chudoba je strašne drahá záležitosť. Chudoba proste brzdí x vecí v tejto krajine, čiže by mohla byť ešte bohatšia. Ja to poviem na príklade, ja som nedávno písala o otcovi, ktorý žije sám s tromi deťmi a majú príjem 375 eur. Otec a tri malé deti, 6, 5 a 9 ročné, 8. A čo táto chudoba do budúcna spôsobí krajine, ak teda sa o nich nepostaráme nejakým spôsobom, tam je x vecí, ktoré budú strašne drahé. Ten otec nestíha absolútne preventívne prehliadky, humpľuje si to zdravie. To znamená, jedného dňa bude stáť oveľa viac štátny rozpočet na zdravotnej starostlivosti, ako by stále inak. Ďalšia vec. Ak by mu tie deti, nedaj Bože, zobrali, čo už viem, že sa nestane, budú tieto deti v zariadení štátnom stáť oveľa viac peniazy ako 375 eur ročne, čiže ten štát už by mu to mohol dorovnať. A zároveň, akože keď z toho zariadenia výjdu, vieme, akým spôsobom zase trpia títo odchovanci zariadení, čiže zase to bude stať viac. A to ani nehovorím o tom, že v momente, keď sa dostane zacikliť taký človek v pôžičkách a exekúciách, ideálne prostredie pre prácu na čierno na celý život, pretože legálne nemá zmysel pre neho pracovať. A práca na čierno zase je niečo, čo ochudobňuje svojím spôsobom krajinu a nemá to nejakú perspektívu pre krajinu. Čiže mňa skôr zaujíma to, ako využiť ten potenciál tej bohatej krajiny na to, aby tí chudobní neboli chudobnými a aby tým krajina bola ešte bohatšia. Ďakujem pekne. Maj v tejto súvislosti asi na mieste otázka, prečo ten neoliberálny prístup toho, že ak príde príliv, tak sa dvíhajú všetky lode, či veľké alebo malé, sa nepodarilo naplniť. Prečo nedokážu si užívať plody tohto ekonomického rastu a napredovania krajiny aj tí najzraniteľnejší, najchudobnejší? Prečo sa k ním nedostanú? No, ak by som mohol ja, tak bohužiaľ to máme dennodenne. Volá sa to na Slovensku politika a politický marketing. Na jednej strane máme také nejaké velebenie a máme tie vzory v tom, že ako je niekto úspešný, čo je super. Ale veľmi málo si prečítate od tých, ktorí možno niekomu pomôžu, ktorí vyriešia možno niekomu nejaký problém, alebo ktorí dokonca vyriešia problém, ktorý sa týka veľkej časti obyvateľstva. A máme veľmi málo tých príkladov, ktoré sa týkajú slušnosti, pokory a tej pomoci ako takej. Takže ja si myslím, že ak by toto nejako začalo a začala by sa aj tá naša spoločnosť transformovať, a vo svete je to napríklad normálne, že aj firmy, ale aj ľudia, ktorí sú úspešní, robia činnosť, ktorá je možno dobrovoľnícka, dobročinná a ukazujú tak svoj príklad. Ja sa teraz napríklad nechcem vôbec tomu prirovnávať, ale z dôvodov, prečo som v jednote dôchodcov, aj keď teda budem mať tento rok len 50 rokov, je práve ten, že ja som si proste povedal, že chcem im pomôcť riešiť ten problém, ktorý majú s dôchodkami. A či už tie riešenia, ktoré prinášam pre nich, sú správne alebo nie, tak proste sa o to nejakým spôsobom snažím. A ja si myslím, že práve je to o tých vzoroch, je to o tom, o tej slušnosti, o tej pokore. A pokiaľ nám nezačnú vlastne, a prepáčte, že to adresujem teraz možno politikom, ale prinášať práve politici tieto riešenia a nezačne tam byť taká tá ľudská úcta, tak si myslím, že stále budeme v tomto marazme pretrvávať. A tak, ako sme si to dokola zopakovali, naozaj tie vylúčené skupiny ľudí, kde patria postihnutí, určite aj Rómovia, ľudia, ktorí nemajú prístup k práci, seniori, rodič, ktorý sám vychováva možno 2, 3, 4 deti, tak títo ľudia proste oni zostanú aj do budúcnosti vylúčenými z tej spoločnosti. A to sú práve tie skupiny obyvateľov, pre ktorých tie riešenia musíme hľadať, aby sa to, čo hovoria pani Kolesárova, nestávalo, lebo ja sa obávam, že to je možno špička ľadovca, čo ste povedali, a že tých prípadov je veľmi veľa. Ja si spomínam na prípad Kallenbergerovcov, to boli dva rodičia, ktorí mali dvoch autistov. Určite si pamätáte, ja som bol z Únie asi trikrát na návšteve a to bol proste neriešiteľný problém, lebo vždy, keď ste sa obrátili na niekoho ďalšieho, tak vám povedal, prečo to proste nejde podľa zákona, hej. A tí ľudia nemohli pracovať, lebo sa museli každý starať o toho jedného autistického syna. Takže
asi tá cesta je len v tom, že hovoriť o tom viacej a naozaj hľadať tie riešenia v zákonoch a navrhovať tie zákony tak, aby naozaj boli najmä pre tých vylúčených, nielen pre tých úspešných. Ďakujem pekne. Určite tieto problémy, o ktorých hovoríme, aj to, na čo ste práve poukázali, sa netýka len ľudí, ktorí majú sťažený prístup na trh práce, aj samotných pracujúcich. Určite mnohým ľuďom, ktorí buď sú sami v takejto pozícii, alebo na túto problematiku reflektujú, napadá otázka, aké sú vôbec príčiny pretrvávajúcej existencie pracujúcej chudoby na Slovensku. Pretože ak možno by bolo to bohatstvo distribuované rovnomernejšie, tak by sme takýmto extrémom mohli predísť, ale pravdepodobne pôjde o komplexnejšiu problematiku. Takže možno by ste vedeli predstaviť aspoň nejakú stručnú odpoveď na otázku, prečo vôbec pracujúca chudoba ešte v 21. storočí existuje? No, na túto otázku ja neviem, či aj dokážem vôbec odpovedať nejak uspokojivo, ale myslím si, že aj kvôli tomu, že stále medzi nami existuje taká jedna vlastnosť, ako je nenasytnosť. Hej. Množstvo ľudí má niečo, chce mať ešte viac a ešte viac a ešte viac. A poviem to možno tak, ako to poviem, ale jednoducho niektorí ľudia kašľú na tých ostatných, je im to jedno, pretože oni sa majú dobre, oni s tými ostatnými ľuďmi ani nejak neprichádzajú do styku, žijú si vo svojej bubline a jednoducho je im to v podstate jedno, že ako žije možno nejaká časť obyvateľstva, ktorá ho aj tak nezaujíma. V tejto súvislosti by som chcel pripomenúť, že v nedeľu sme mali Medzinárodný deň sociálnej spravodlivosti a myslím si, že mnoho ľudí, keď počuje pojem sociálna spravodlivosť, tak sa z nej doslova vysmieva, že čo to je za blbosť, že to vôbec ani nám netreba, ale ja si myslím, že je to dôležité a je dôležité o tom hovoriť, čo to je tá sociálna spravodlivosť, pretože ja môžem byť šťastný, pretože mám zdravé deti, mám milujúcu manželku, mám zamestnanie, ktoré ma baví, ale keď vidím, že množstvo ľudí je doslova nešťastných okolo mňa, tak jednoducho mi to nedá, lebo viem, že ten systém nie je, a hlavne keď je na vine ten systém, ktorý je nespravodlivo nastavený, tak si myslím, že treba to zmeniť, treba o tom minimálne začať rozprávať, pretože si myslím, že vo verejnej debate sa o tom veľmi málo rozpráva a keď sa rozpráva, tak mnohokrát zosmiešňujúco a nejakým spôsobom urážlivo. No, myslím si, že jednoducho musíme túto tému tlačiť a rozprávať, vysvetľovať. Tu by som sa chcel vrátiť aj k tomu, čo už bolo v tejto diskusii povedané. Rôzne systémy ako tieto, ako tu tie jednotlivé prejavy chudoby alebo sociálnej neistoty existuje, ako to riešiť. Hej. Len my ako keby spoločnosť sme ani nechceli to riešiť, pretože však pán Halas napríklad spomínal tých väzňov, viem, o čom hovorí, ale napríklad sa treba pozrieť napríklad na severský systém väzenstva. Keď sa tam niekto pozrie na to, ako tam žijú tí väzni, tak si žijú jak v nejakom interhoteli, samozrejme sú obmedzení. Niekto si povie, však to je šialené, pretože takéto podmienky majú lepšie, ak u nás bežný pracujúci človek v tom väzení, lenže tí Nóri alebo Švédi si to veľmi dobre spočítali a majú skúsenosti, že aj napriek tomu, že tam zainvestovali veľké peniaze, majú veľmi málo väzňov na počet obyvateľov a druhá vec, ich väzenský systém je natoľko výkonný, že minimum z tých ľudí, ktorí sa niekedy dostanú do tej väznice, sa tam ešte vrátia. U nás sa vracia oveľa viac do systému väzenstva a tým pádom je ten náš väzenský systém o mnoho drahší, aj napriek tomu, že nie sú tam také podmienky pre tých väzňov ako v tej Škandinávii. To isté napríklad riešenie bezdomovectva. V podstate by sa to dalo vyriešiť jedným vrzom, jednoducho tých bezdomovcom dáme bývanie. Lenže na Slovensku je to problém a to súvisí s tým nastavením systému, pretože my nemáme ani byty pre tých ľudí, ktorí by chceli bývať v nájomnom bývaní. Nemáme jednoducho nič
Viete dobre, ako teraz letia ceny nehnuteľnosti, či v Bratislave, či v Košiciach, v tých veľkých mestách, ale aj na celom Slovensku, do neuveriteľných výšok. Ak niekto chce bývať samostatne, tak si jednoducho musí zobrať hypotéku a zadlžiť sa na 30-40 rokov. No a potom je ťažko tomu človeku, keď vysvetliť, že áno, ja som si zobral pôžičku, zadlžil som sa na celý život a teraz ideme dávať byty bezdomovcom, nedaj Bože, Rómom z osád a tak ďalej. Čiže v tomto je ťažká táto debata, ale jednoducho je potrebné o tom hovoriť a to súvisí s tým, čo som sa chcel vlastne vrátiť na začiatok, je ten systém, ktorý tu máme, ktorý spomínal aj pán Halas, že napríklad málo percent HDP ide do sociálneho systému, ale napríklad o tom sa nehovorí, že Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré v podstate redistribujú najmenšiu časť z HDP. U nás sme niekde pod 40%, teraz nemám presné čísla a nebudem to hľadať, to nie je podstatné, ale patríme medzi tie krajiny, ktoré najmenej redistribujú prostredníctvom daní a odvodov. A také krajiny ako na severe Európy pomaly 60% redistribujú. Čiže aj v tom je ten problém. A u nás, keď sa povie, že chceme zvyšovať nejaké dane alebo odvody, tak okamžite sa tu ozvu hlasy o tom, ako ideme zavádzať komunizmus, socializmus a ja neviem ešte aké izmy. Pritom v západnej Európe, ktorá je povedzme taká istá alebo takisto kapitalistická ako naša ekonomika, redistribujú oveľa viac toho HDP prostredníctvom daní a odvodov. Čiže aj tu je problém nášho systému. Keby som mohol ja tie nízke mzdy, čo ste navrhli, tak to je fantastická téma. A prvú vec, čo by som k tomu chcel povedať, je tá, že veľakrát, a spomínal som to aj v mojej prednáške, sa nabúraval ten inštitút minimálnej mzdy. Myslím si, že za 20 rokov máme empirickú skúsenosť, že keď sa navyšovala minimálna mzda, neviedlo to k zvyšovaniu nezamestnanosti. Čiže toto som rád, že táto mantra vlastne padla. Ďalšia vec, nízke mzdy sú problémom samým o sebe, pretože proste ľudia majú nízku kúpnu silu a bohužiaľ neviem, prečo u nás nefunguje ekonomia, teda ekonomovia aj vo vláde, či už jedna alebo druhá vláda, v tom zmysle, že funguje niečo ako agregátny dopyt. To znamená, keď človeku, ktorý si kupuje v podstate len nejaké základné veci, dáte trošku viacej peňazí, to znamená posilíte jeho príjem, on tie peniaze vráca do ekonomiky. A dneska naozaj 60 až 80% týchto skupín obyvateľstva, týchto financií ide cez dane, či už priame, nepriame, priamo do rozpočtu. Čiže a seniori sú napríklad fantastická skupina na toto, pretože oni nechodia, aspoň teda ja takého nepoznám, ktorý by si chodil kupovať luxusné tovary alebo jazdil by na Lamborghini a oni si naozaj kupujú len tie základné veci a vracajú tie peniaze do toho štátneho rozpočtu. Nízke mzdy tvoria alebo generujú nízke dôchodky. To znamená, že ak dnes ide menej peňazí do nášho sociálneho systému, ukazoval som tých 9,5 miliardy, ak by sme mali vyššie mzdy, tak by išlo viacej peňazí a vedeli by sme ich viacej vyplácať na dôchodky, či už starobné, invalidné a podobne. Čiže tento efekt toho, že hovoríme, že sme ekonomika s nízkymi mzdami, je zlý, pretože oberáme sami seba o tie peniaze. Ďalšia vec je, že oberáme a tvoríme si chudobu do budúcnosti. Dnes každý, kto pracuje približne za 900 eur mesačne, pri tom pomere priemernej mzdy a priemerného dôchodku, ktorý je približne 44%, tak týchto 900 eurovi sú všetci tí, ktorí budú spadnutí pod hranicou chudoby, ktorá je dnes. Takže my dneska naozaj tých ľudí, ktorí dneska robia niekde tú stovku, tých 100 eur pod priemernou mzdou, tak my si vlastne týmto generujeme ďalšiu chudobu do budúcnosti. Takže vyrábame si ďalšie náklady na to, aby sme v budúcnosti čoraz viacej peňazí vynakladali na chudobu. A tým posledným a veľkým problémom je, o ktorom sa veľmi málo hovorí, sú platy a mzdy žien. Ženy sú, keď si zoberieme porovnania miest ženy, muži, tak a pozrieme sa na to, koľko z tej čistej mzde z pohľadu chudoby, ale aj ďalších nákladov spotrebného koša a už nehovoríme o dôchodkoch, tak ženy sú naozaj v tomto diskriminované. To znamená, že jedna z tých vecí, ktoré vieme urobiť hneď, je proste zrovnoprávnenie tých miest a či už tým, že budeme vyplácať rovnaké mzdy ženám mužom, alebo aj tým, že napríklad ženy v určitých krajinách, neviem, Holandsko, je prirodzené, že
a tým nechcem ženy diskriminovať, že sa starajú o deti, tak proste im dáme 4-hodinový pracovný týždeň a budeme im vyplácať 100% mzdu, ako im vyplácame. Aj to je riešenie, ale je to naozaj vážny problém, na ktorý by sme sa mali pozrieť, tá diskriminácia mzdová žien. V súvislosti s tým, čo bolo povedané, sa priam núka otázka, či je vôbec oprávnené, aby sme na Slovensku hovorili o sociálnom štáte alebo možno do akej miery o ňom hovoriť. Zaujíma ma to nielen z hľadiska toho, ako je ten sociálny systém na Slovensku nastavený, ale možno aj z perspektívy práve ľudí, ktorí od neho potrebujú väčšiu podporu. Čiže táto otázka určite smeruje aj k pani Kolesárovej a Jánovi Rumanovi. Teda na jednej strane, či ako vnímajú ľudia, ktorí sú v núdzi, štát, či sa na neho môžu spoľahnúť, alebo sa musia práve spoliehať na nejaké alternatívne podoby podpory v podobe nadácií, charity a podobne. Prípadne nejaký vzťah by mal byť medzi týmito spôsobmi sociálnej podpory. A hneď potom slovo môžem posunúť Jánovi Rumanovi, ktorého by som sa rád opýtal na to, zase ako vníma možno prekariát alebo ľudia, ktorí pracujú v prekérnych pracovných podmienkach štát v zmysle toho, či sa môžu oprieť o robustné pracovné právo, či je toto pracovné právo vymáhateľné, či reaguje práve na tieto nové výzvy, ktoré platformová ekonomika prináša. Takže nech sa páči slovo. Môžeme začať pani Kolesárovou. Tak pokiaľ ide o to, či sme sociálny štát a teda či pomáhame týmto ohrozeným skupinám, tak ja som akože niekedy aj opatrná v tej globálnej kritike štátu, pretože je dobré zadefinovať problém a potom povedať, že kde konkrétne je tá chyba. Na druhej strane ja som bola roky svedkom toho, že naozaj som videla, povedzme, že práve v rodinách, kde sú boli postihnuté deti, tak naozaj tých 14 druhov kompenzácií ja som v mnohých rodinách videla. Videla som tie auta, na ktorých dostali 95% sumy. Videla som tie zdvíhacie zariadenia, tie vozíky. To boli veľké objemy pomoci, ktoré naozaj fungujú. Ale potom zrazu natrafíte na prípady, kde presne, povedzme, že rovnaká skupina pacientov, jeden to dostane, druhý to nedostane a tam zrazu pochopíte, že ten prístup je taký trošku individuálny a závisí to od vzťahov na úrade a takto a tam zistíte, že naozaj ako keby, že niekde o mnoho viac rešpektujú ten pokyn zhora, že dávajte čo najmenej a niekde zase ho rešpektujú menej. Čiže je určite o mnoho väčší priestor na pomoc tak, napríklad tejto skupine, obzvlášť teraz prichádza vlna, neviem, posledné roky to je, že naozaj oveľa ťažšie sa vybavujú opatrovateľské príspevky, ako sa kedysi vybavovali. A zase je to od prípadu k prípadu. Čiže pre mňa je skôr ako keby, že to zosystematizovanie a tá spravodlivosť tam chýba. Niekde niekto dostane veľa pomoci, niekde niekto dostane málo pomoci. A toto trošku strážiť by bolo oveľa dôležitejšie. A čo sa týka štátu, ako keby, že odkiaľ má čerpať tie informácie, ako najlepšie týmto skupinám pomôcť, lebo ono naozaj nedá sa úplne všetkým všetko zabezpečiť. To si musíme povedať aj v krajinách, kde je fantastický sociálny systém, kde je nulová korupcia, stále existuje aj tretí sektor, stále existujú nadácie, stále existujú charity. Pacient môže dostať, povedzme, že bežnú endoprotézu od štátu, ale ak chce lepšiu, tak už aj v o mnoho lepších krajinách na to prispievajú nadácie. Čiže my nemôžeme povedať, že ak bude štát absolútne sociálny, že ten tretí sektor nebude fungovať. To tak nie je. Ten tretí sektor je tu na to, aby vychytával tie problémy z dola a v momente, kedy je veľmi veľa, tak zadefinoval systémový problém a ten povedal štátu. A štát má spolupracovať s tým tretím sektorom a počúvať, ach, tu už je veľmi veľká skupina takýchto a takýchto ľudí, ktorí majú takýto problém. A tretí sektor často prichádza aj s riešeniami a pre mňa je najväčší, ako keby, že dosť veľký problém v tom, že tá komunikácia štátu, ktorý vidí tie problémy aj rieši zhora, a toho tretieho sektora, ktorý vidí problémy a rieši z dola, zlyháva. A tá zlyhávala už dávno. Sama som vlastne pôsobila v treťom sektore a viem, že
niekoľkokrát som sa hlásila, že teda chcem, a dokonca už sme mali aj návrhy riešenie, nedostala som sa nikam, respektíve sa už aj som sa dostala, nič sa neudialo. Čiže tá spolupráca štátu a tretieho sektora je veľmi dôležitá bez ohľadu na to, aká to je krajina, a na Slovensku to funguje výrazne menej než v iných krajinách. Znamená to, že problém je v tom, že štát nemá záujem si vypočuť tieto skúsenosti a pripomienky, alebo ich potom nevie implementovať? A jedno, aj druhé, mám taký pocit. Poviem taký konkrétny, jednoduchý príklad, akože user-friendly. Povedzme, keď sme sa bavili o tých väzňoch, mi to napadlo, že dnes je bežný postup, ak rodičia zanedbávajú výchovu dieťaťa, tak po istých procesoch skončia vo väzení. Reálne otec, matka skončia vo väzení, dieťa je strčené do štátneho zariadenia. Stojí to 10-násobne viac, než by stal sociálny pracovník, ktorý s tou rodinou bude pracovať. To som sa rozprávala nedávno s Úsmem ako dar, s odborníkmi, ktorí naozaj v takýchto rodinách pôsobia. Oni povedali, že keby im dali desatinu toho, aby s touto rodinou pravidelne akože u nej intervenovali, tak je rodina spolu, a do budúcna má omeľa väčšiu perspektívu, ako keď oni skončia vo väzení, to znamená, že sa vrátia absolútne neprerobení, presne ako pán Kohoč hovoril, alebo sa, a môžu sa do neho vrátiť. Stoja štát toľko peňazí, ako povedal pán Halás. To dieťa v zariadení takisto. Čiže toto už je jedna presne zadefinovaná vec tretím sektorom, jednou organizáciou, ktorá ponúka riešenie, a to riešenie presne ako keby, že by bolo veľmi dobre implementovať, a štát by zase vlastne to by bolo win-win. Hej, takže a zatiaľ sa to teda neudialo a viem, že ten Úsmev napríklad o tom hovorí už dosť dlho. Čiže nechce sa im. Ďakujem pekne. Jan Ruman, ako je to so vzťahom sociálneho systému a prekariátu? Môže sa naň prekariát spoľahnúť alebo prepadávať tým sociálnym systémom? No tak my v podstate túto otázku vieme zodpovedať z takých dvoch rovín. Môžeme na to nazerať individuálnou rovinou. Predstavte si nejakého pracujúceho, ktorý má neistú prácu a viac menej zistí, že tento neistý príjem ho neuživí alebo proste komplikuje mu život, čo mu zostáva. Môže opustiť danú prácu, môže sa odborovo organizovať, môže dať podnet na inšpektorát práce alebo medializovať daný problém v podobe písania blogov alebo reportáží. Ale to je individuálny problém, respektíve pohľad, to už aj bolo spomenuté predtým mojimi predrečníkmi. To je vec, ktorá sa rieši ad hoc, individuálne nerieši hlavnú tú príčinu. Hej. Čiže tá hlavná príčina, akým spôsobom odstrániť neistú prácu, či už na slovenskej spoločnosti alebo spoločnosti európskej, americkej, je vlastne systémová príčina v podobe zmeny legislatívy a vlastne tlaku štátu alebo vlastne vkladu toho štátu. Len ja by som tiež ešte potom doplnil aj moju predrečníčku, ktorá to celkom pekne popísala. Vlastne chcem ju doplniť v tom zmysle, že aj postavenie rola štátu sa zmenila v rámci toho obdobia, obzvlášť od, dá sa povedať, na Slovensku, od toho roku 89, samozrejme po tranzícii, sa ten štát začal nejakým spôsobom prispôsobovať tej demokratickej cesty, tomu trhovému zriadeniu. Samozrejme, ten neoliberalizmus sa dostal do praxe, dá sa povedať, vo všetkých smeroch, a vlastne tie možnosti manevrovať toho štátu sú dosť limitované a oklieštené. Keď si vezmete obrie korporácie zahraničné, ktoré vlastne majú vyjednávacie pozície a pôsobia ako primárny zdroj príjmov pre štát, tak potom môžu ten štát vlastne tlačiť do kúta, môžu vydierať a podobne. Hej. Čiže tam je aj tento problém, že ten štát sa nachádza tiež sám v neistej pozícii, čiže vlastne ten štát je prekarizovaný. Ale napriek tomu vidíme, že model škandinávsky, ktorý je redistributívny, dokáže proste generovať dostatok množstva zdrojov na to, aby proste sa dokázal postarať či už ľudí, ktorí nemajú príjem, alebo majú neistý príjem, alebo trpia chudobou. Hej. Problém vidím tak, že u nás je to spojené aj s tou tradíciou a tým, že vlastne my sme zažili nejakú tú transformáciu po roku 89, sme postkomunistickou krajinou, respektíve zmenou boli, neviem, ako je to teraz. A toto má vplyv, to malo vplyv vlastne aj na tvorbu všetkých tých reglementov a tých mechanizmov. Čiže vlastne my ani dnes nie sme inak zvyknutí fungovať ako tým výkonovým spôsobom. A ešte dokonca je taký, že vlastne
ponúkame lacnú pracovnú silu. Hej. A keď vlastne ponúkame lacnú pracovnú silu, tak potom nie sú tie podmienky, aby sa tvorila nejaká pevná stredná vrstva, ktorá utužuje ten sociálny štát. A to nehovorím o tom, že ďalšej spotrebe a tak ďalej. Ale toto súvisí s tými globalizačnými procesmi, ktorým tak vyhovuje vlastne, že tie postkomunistické krajiny sú na periférii toho diania alebo semiperiférii. Hej. Že v tomto zmysle Nemecko si tú úlohu nepustí tam, kde sa nachádza. A čo sa týka ešte tej otázky, čo s novými podobami práce, a tam bola spomenutá, neviem, Martin, ty si spomínal, že platformová ekonomika, či môže pomôcť nejakým spôsobom. Ako ja vítam tie rôzne modely zdieľané, gig ekonomiky a tak ďalej, ale skúsme to vnímať tak, že to je skôr doplnková ekonomika v tom zmysle, že keď si chcete privyrobiť, tak je byť dobre nejakým subdodávateľom v podobe, ja neviem, nejakej spoločnosti Uber, čiže bude kurierske služby alebo rôzne zdieľané služby, alebo keď neviete, čo s voľným časom. Ja mám vlastnú skúsenosť, raz som využil tú službu Uber a pýtal som sa vodiča, že prečo vlastne vykonáva túto prácu, on mi povedal, že on sa po večeroch nudí. Takže ako tomu rozumiem, v tomto zmysle je to dobrovoľná báza, individuálne sa rozhodol, že to chce robiť, ale nedá sa to vnímať ako primárny príjem pre všetkých ľudí, hej, proste robiť neisté zamestnanie, kde neviete, akých budete mať zákazníkov, či ich budete mať, faktory zvonka, pandémia, hej, čiže rozumiete, tam sú veci, benzín, výška, cena benzínu a tak ďalej. A to nesúvisí len s tým taxikárstvom. Takže v tomto zmysle asi takto odpoveď, neviem ešte, Martin, že či sa chceš niečo opýtať ešte ďalej k týmto veciam? No, na základe toho, čo hovoríš, mi vyplýva, že nejaké pokusy reagovať na tieto nové podoby práce a výzvy, ktoré s nimi prichádzajú, a pokusy o takúto reakciu, ktoré pozorujeme v zahraničí, možno by nemuseli byť prenosné na Slovensko práve vzhľadom na to, čo hovorí, že je tu špecifická postkomunistická skúsenosť, aj ten diskurs, je tu citlivosť na nejaké regulácie, takže pravdepodobne buď jednoducho bude potrebné počkať na zmenu tej spoločenskej atmosféry, alebo vymýšľať nejaký iný spôsob, ako sa s týmito novými podobami práce vysporiadať. Ja si osobne myslím, že to by to chcelo odvahu v podobe politických elít, pretože ide o politickú otázku. Je to v záujme politických elít, že sa postarajú o spoločnosť, lebo tá spoločnosť akože nejakým spôsobom dokáže odolávať, dokáže tolerovať, ale ono to vo vnútri buble. A ten sociálny zmier nikde nie je napísané, že tu bude nastalo stále. Ja som zažil na niektorých mnohých diskusiách, že ľudia už uvažujú o občianskej neposlušnosti v podobe nejakého násilia. Čiže vlastne tá spoločnosť buble, a to nie je len problém tejto vlády, ale to je aj problém tých predchádzajúcich vlád, že jednoducho ten sociálny štandard plus teraz, keď sa nachádzame v tejto inflácii, bude mať veľký dopad, hlavne na tých, ktorí trpia chudobou, ktorí majú vlastne neistú prácu, majú krátke úväzky alebo neisté úväzky a tak ďalej. Čiže týchto sa to dotkne. Takže myslím si, že to je skôr také čakanie, ktoré sa môže vypomstiť. Ja som ešte, pardon, keby som mohol, ja to mám v tých podkladoch a rád by som to prečítal, možno aby to aj poslucháči počuli. Slovensko prijalo v minulosti, a v minulosti spomínal som tú sociálnu kartu v roku 1998, množstvo medzinárodných záväzkov, ktoré vlastne riešia problematiku chudoby. Napríklad listina základných práv a slobôd, článok 30, to je myslím OSN, právo na ochranu pred chudobou, sociálnym vylúčením, medzinárodný pak o hospodárskych, sociálnych, kultúrnych právach, článok 11, Európska sociálna charta, článok 13-14, revidovaná sociálna charta, explicitne doplnená o článok 30 práve na individuálne právo na ochranu pred chudobou a sociálnym vylúčením. Ten problém, ktorý je, že a to som zažil jednu europolitičku, my sme to prijali, len tá implementácia do tých zákonov je ten problém. A my sme tam urobili ešte tú nadstavbu v tom posudzovaní majetku, v tej alimentačnej povinnosti a podobne. A my sa vôbec nezamýšľame nad tým, že keď Slovensko príjme takýto nejaký medzinárodný dokument, lebo to je najľahšia časť toho, zdvihnúť tam ruku, že čo to znamená potom pre tých obyvateľov, ako to vlastne premietnú do tých zákonov. A toto je vlastne to, čo nám chýba, a to je to, čo nemáme absolútne dotiahnuté už možno 20 rokov.
A my v rámci teda toho môjho inštitútu už viac ako 10 rokov napríklad ten príspevok na starostlivosť, o ktorom som hovoril, to znamená peniaze, a to je to, čo hovorí aj pani Kolesárová, že teraz je problém v tom, že opatrovanie, také opatrovanie, osobná asistencia, máme proste rozbitý ten systém tých príspevok na dlhodobú starostlivosť, a pritom to riešenie je úplne jednoduché. To, čo som hovoril, že v Čechách, Rakúsku, Nemecku, viete, prečo naše ženy chodia z východu opatrovať do Rakúska, pretože tam ten sociálne odkazaný dostane dávku od štátu on, a on z tých 850 eur, je to priemer, lebo je to podľa stupňa odkazanosti, si zaplatí tú opateru, a je to vlastne mimo jeho dôchodku. U nás tie peniaze dostáva vlastne to zariadenie, a práve preto potom, že sme to prenesli aj na obce a rôzne proste komplikované systémy, sa veľakrát ľudia nedomôžu týchto dávok. A začal som teda tým, že my to robíme už 11 rokov, a 11 rokov upozorňujeme, že pre Boha majú to v Rakúsku, v Nemecku, v Čechách, v Taliansku, proste má to 3/4 európskych krajín, ale u nás nie je tá vôľa. U nás nie je vôľa tie peniaze dať ľuďom, aby sa slobodne rozhodli, aj napriek tomu, že sa to volá deinstitucionalizácia. Takže ale musím sa spovedať, že keď sme napríklad teraz riešili tú mimoriadnu valorizáciu, vedli sme tam ten príklad valorizácie v Čiech, kde vlastne ten systém nastavený inak, a v Čechách budú valorizovať mimoriadne o 5% dôchodky, tak veľakrát to zase zaberie, že si aj tí politici povedia, že áno, je to v tej ďalšej krajine, tak to nejakým spôsobom dáme. Ešte ten argument, ktorý by som posledný uviedol, a to je ten argument, ktorý ma privádza do nepričetna, to je, že štátny rozpočet na to nemá. Keď si pozeriete akúkoľvek položku štátneho rozpočtu, tak sa vám pretočia oči. Ale viete, nikto sa nezamýšľa nad tým, a aj o tom je trošku ten sociálny štát, že my by sme sa možno mali skôr pozrieť na tie rozpočty tých rodín. Či tá rodina na to má, nie, či ten štát na to má, alebo ten štát na to bude mať vždy. A či sa zadlží o 2%, 3%, ja teraz nechcem hovoriť ako zlý ekonom, ale jednoducho napríklad teraz sú také časy a také obdobie, že tie rodiny potrebujú pomôcť. Takže pýtajme sa aj tých politikov, nie že či na to má štátny rozpočet, ale aby hľadali v tom štátnom rozpočte, tak aby na to mali tie rodiny. Dobre, ešte sa pripojím, Martin, prepáč, že ťa prerušujem. Nech sa páči. Ja by som sa ešte vrátil k tomu, aj čo Jano Ruman spomínal. Ja som pred 2 alebo 3 rokmi zachytil, keď si to dobre pamätám, v jednom medzinárodnom rebríčku bol náš zákonník práce vyhodnotený ako najlepší v Európe spolu s Fínskym, hej. To je super informácia. Druhá vec je, že vymožiteľnosť toho práva, čo spomínal aj pán Halas, na Slovensku je otázna. Takže aj tu je problém. A druhá vec, ktorú spomínal pán Ruman, je ohľadom tých prekérnych fóriem zamestnávania. Poviem taký príklad. V Čechách jedna firma, Rohlik.cz, ktorá sa zaoberá nejakým dodávaním služieb, zamestnáva práve na Schwarz systém. Čo si to ma takto uvádzajú, hej, že je to Schwarz systém. Ale tá istá firma v Rakúsku zamestnáva na normálny pracovný pomer zamestnancov. Vykonáva presne tú istú činnosť či v Čechách, či v Rakúsku, ale v Rakúsku zamestnáva na trvalý pracovný pomer, v Čechách na neisté formy. Čiže je to aj o tej regulácii, o tom zákonnom nastavení, pretože jednoducho v tom Rakúsku si to nemôže na ten Schwarz systém dovoliť. Čiže aj v tom je tá krása toho, že ako to môže fungovať aj u nás, len naozaj treba o tom rozprávať a treba chcieť. A samozrejme, to, čo spomínala pani Kolesárová, ten tretí sektor, áno, ja som za, len práve môj pohľad na to je taký, že tretí sektor by nemal suplovať prácu štátu. Štát by mal vykonávať svoje kompetencie, ktoré mu vyplývajú z nejakých nastavení, a ten tretí sektor by mal to doplňať, lenže u nás je to tak, že viac menej tretí sektor supluje to, čo by mal robiť aj štát v prvom rade. Čiže toľko len na doplnenie k tomu, čo odznelo. Ďakujem pekne. Naša diskusia má pred sebou posledných 5 minút. Samozrejme, tá všeobecná diskusia o chudobe, verme, že bude pokračovať, pretože je veľmi dôležitá. A práve v tejto súvislosti položím aj poslednú otázku na všetkých našich dnešných panelistov. Týka sa toho, ako si predstavujete túto ďalšiu diskusiu o chudobe? Akým smerom by sa mala viesť?
kto by ju možno mal viesť, čo vám v nej chýba, čo by z nej možno mohlo vypadnúť. Nech sa páči, môžeme ísť postupne. Pani Kolesárová, nech sa páči. No, ťažká otázka, ale podľa mňa diskusiu o chudobe by mali viesť vždycky ľudia, ktorým na chudobe skutočne záleží a nemali by to byť pozery a populisti. Takže ja som rada, že sme sa tu zišli my, pretože chudobou sa naozaj oháňa početná skupina, rôzne skupiny ľudí, ktoré pritom mávajú na rukách hodinky za rozpočet 10 rodín ročný, alebo skupiny ľudí, ktoré na nich vôbec nezáleží, len naozaj im ide o ten voličský hlas. Odborníci by sa mali o tom rozprávať. Určite ten odborný hlas je veľmi dôležitý, lebo napríklad ja prinášam skúsenosti a málo teórie a práve veľmi dôležité, aby teraz prišiel niekto, kto do toho vniesie nejaké čísla, nejaký analytický pohľad. A je dobré, aj keď sa zídu ľudia s opačnými názormi, a to je možno, že pre divák a pre diskurs to najlepšie, že začnú spolu komunikovať slušne a ukážu tie názory a hľadajú spoločné riešenie. Ďakujem pekne. Jan Ruman. Ja sa v podstate stotožňujem. Ja si osobne myslím, že o chudobe a sociálnej neistote by mali rozprávať všetci. To znamená aj tí marginalizovaní, aj tí, ktorí sú vlastne exkludovaní, aj tí, ktorým sa darí dobre, aj tí, ktorí sú zodpovední vlastne za stav republiky. Táto diskusia by sa mala viesť permanentne. Myslím si, že nepretržite, to znamená, že hľadať proste pozitíva, negatíva, objektivizovať proste veci, ktoré sa dejú a hľadať riešenia. Čiže bez tejto komunikácie nemáme šancu niečo vôbec posúvať ďalej. A ako hovorím, je to politická úloha a zodpovedné sú politické elity. To znamená, že tie by mali mať uši naozaj najviac nastražené a jednoducho je to aj v záujme toho, že či ich budú voliči voliť alebo nie. Proste toto sú témy, ktoré sú aj z hľadiska, ja to možno nemám rád takto povedať, ale poviem to aj z hľadiska politického marketingu, bábivé, hej, do určitej miery. No. Takže takto asi ja. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Pán Halás, aká je vaša predstava? No, moja predstava je taká, že škoda, že v každej redakcii nie je jedna pani Kolesárová, takáto zanietená, ktorá by vedela potom následne nájsť na klas tým, ktorí sú, ako ste nazvala, že tí pozery, tie správne otázky, lebo je to naozaj vážna téma a naozaj sa veľakrát, alebo na 9 z 10 sa stáva predmetom nejakého politického marketingu alebo teda proste nejakého pozerstva. Takže ja si myslím, že tá cesta je práve cez novinárov a tá cesta je cez to, aby sa takouto bohužiaľ mravčou prácou to dostalo do povedomia, aby sa vedeli, a myslím si, že aj dnes sme si veľa vecí medzi sebou povedali, obohacujúcich taký, že každý z nás si z toho niečo odnáša. A určite aj pani Kolesárová, keď niekto by s tým prišiel, tak by sa teraz vedela pýtať veci, ktoré by boli nad ramec proste toho všetkého a vedela by možno odhaliť niekoho, kto to nemyslí úprimne a vážne. Takže tí novinári sú asi tá cesta. Osveta. Ďakujem. Určite majú veľmi významné postavenie v tomto diskurze. Tak a záverečné slovo prenechávam Jánovi Koščovi. Tak, ďakujem pekne. Tak v prvom rade k tej otázke, čo by malo zmiznúť tej debaty, tak to je obviňovanie tých chudobných z toho, že oni si za to môžu, oni si to spôsobili, tak nech sa z toho sami vylížu, pretože takto to nefunguje. A to, čo by malo do debaty znova prísť, je práve sú tie pozitívne príklady zo zahraničia, kde sa podarilo napríklad v severských štátoch doslova zlikvidovať napríklad problematiku ľudí bez domova. Problematiku väzenstva tam v podstate vyriešili nejakým zásadným spôsobom. Množstvo vecí, na množstvo problémov existujú riešenia. Ja netvrdím, že sú dokonalé, pretože dokonalé riešenia na všetko neexistujú nikde, ale množstvo problémov bolo vyriešených aspoň z nejakej časti alebo z veľkej časti oveľa lepšie, ako je tomu na Slovensku. Čiže táto debata je dôležitá, ale nie len tu medzi nami, čo práve teraz robíme, táto debata by sa mala preniesť
do verejnej diskusie. A tu súhlasím s pánom Halasom, že hlavne novinári by to mali nejakým spôsobom pretláčať. Mali by viac dávať otázky, viac sa pýtať aj politikov, ako tieto veci chcú riešiť, pretože áno, objavujú sa tieto problémy, ako som hovoril, okolo Vianoc. Máme strašne veľa reportáží v televízii. Tu taká rodina má nedostatok, hen taká rodina má nedostatok. Robia sa zbierky, ale nerieši sa to systémovo. Čiže v prvom rade diskusia musí byť verejná, mohutná, a takisto je potrebné žiadať od tých politikov, ale doslova žiadať, že musia dávať riešenia a musia túto situáciu nejakým spôsobom riešiť. Ja dúfam, že tou našou skromnou knižkou sa nám podarí nejak tú debatu naštartovať. Nie som si celkom istý, či to naozaj tak bude, ale budem v to veriť, pretože je to v záujme celej spoločnosti, nás všetkých, ktorí žijeme na Slovensku, v Európe, na tejto planete. Takže asi toľko odo mňa. Ako vravíš, tá diskusia musí byť verejná, pretože ani chudoba, ako tu viackrát zaznelo, nie je súkromný problém alebo len súkromný problém, ale dotýka sa nás všetkých, aj keď niektorých možno neúplne bezprostredne, ale určite ako v rámci spoločnosti všetci sme s ňou nejakým spôsobom späť. No, Martin nám zjavne odišiel, tak ja už len na záver, nebudeme to zbytočne naťahovať, by som chcel poďakovať všetkým účastníkom, aj Martinovi, ktorému zjavne vypadol signál, za účasť na dnešnej diskusii a budem veriť, že sa nám naozaj podarí túto tému pretlačiť do vážnej verejnej debaty na Slovensku. Ďakujem. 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 Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia.